Ujalicu Bambara, keď povie, že ľubím ťa, musí to vedieť pani. Dodali sú taký otvorený, priamy. A je pravda, že u vás je černý bielý? No, u nás je černý bielý. Ale keď u vás je, inak ja toto musím povedať, vy na všetko poviete, mám černý bielý. Ešte ty začínaj s týmto politickým nekorektným hovorom. Je tá černá fľaka, hovorím, prosím ťa, pán Primáčko, dávajte spor na ilegálna fľaka, nie černá. Lebo napadne mi to. My už aj pivo máme afroamerické, kde máme čierne pivo? Už to nepovedal. Ale to dúfam, lebo naozaj podstate ja to napadnem, ako nesmiete. Ja už nemám ani čierne myšlienky. Ale teraz majú čierne nadpísov na problém. Boli sme voči tebe pri fontáne pre Zuzanu veľmi ústretoví, tam si mal postavu, ktorá sa volala Vákno. No ale vieš, to tak dobre, že dneska ma Miťa volá na Slovensku aj čeka, že Vákno. Prečo si neprišiel zabiť Maroša? Čo si mal vtedy? Vtedy som môj tak nedopovedný, ja som totiž tu nevedel, že to až taká vážna vec. Ja som teda vláda, prídem, vykonám to, čo mám vykonať a ja som proste vyšiel a už bol zabitý. A teraz ma chceli aj pokutovať, keď nepríde herec, keď nepríde vyšľateľné predstavenie a presne musí zaplatiť, že Maroš? No ale na šťastie sa Maroš bol taký dobrý a ochotný zabil sa sám, tak zachránil ma. Počúva, nechcel by si to ohrať? Maroš som ohrať, tomu by som nikdy neobľúbil. V jednom rozhovore som čítal, že tvoja manželka ti dala zvolenie, manželka z Mali, aby si mohol pokojne zobrať aj ďalšiu manželku a mohla by to byť Slovenka. Toto ako funguje? Nechcem zoznaviť ťa s mojou ženou, prosím ťa. Povedz jej to, že to u nás ženy sú až tak, do takej miery, tak toto mierení, že vyvačí, prosím ťa, môžem si aspoň tú druhú vybrať ja. Aby si jej nedonesol domov hosičov. Tak vlastne ona sa chce v tom podpísať. vybrala? Ja som ešte nepožiadal, ja viem, že som tu zavretý kvôli pobytu skoro rok. On mi tak, mne to chýba. A rodinu máš tam? No oni sú tam dole. Aj deti, tak keď si mi tu volám, tak srdce mi trhá. COVID, to je dobrá výhovorka, čo? Vy mi zavidíte, ja môžem mať 4 ženy. Nie, vôbec ti to nezajú, lebo my máme také, že nám stačí jedna. A všetkým jedna. Čo ty máš len 4, my máme viac. Mám to tu na jazyku. Ivinko, tak držme ti palce, aby ste sa čoskoro stretli. Možno, aby si sa opäť dobre oženil. Vieš, čo sa hovorí, že jedna žena, jeden problém. Dve ženy, dva problémy. Takže ja sa do toho nehrnem tak rýchlo, naozaj, pretože som tak dlho vydržal na Slovensku aj sám a začínam rozmýšľať, či to nie je najlepšie. Boris by ti o tom vedel porozprávať. Verím tomu, ale každopádne, keď sa to stane, tak prídem a to náhodou. Držíme ti palce. A ja takisto pozdravujem sa všetkých tam. Dobre, tak ako ja, páčem si. A vás som rád, že som vás videl, lebo vás vidím aj na obrazovke. You make video? You not know me? Adam príde pri myšlosti. I make video. Ďakujem veľmi pekne. You not know me? I make video. But hear me. Škoda, preto by som si tiež s vami rád podal ruku, ale verím, že vás je veľa, dlho by nám to trvalo, tak hádam také milé stretnutie pri ďalšom Okay, víte. cool. Niekedy to s vami budeme sa baviť. Všetko dobré. Nie, to keď povedia foodblogerka, tak potom nakoniec babka povie, no dobre, hovoril ten Čekovský, nezamestnaná. Okay. เตรียมตัวออกเดินทางได้